To je ale telo poslankyňa prezradila, prečo to urobila a podobné hlúposti popísané. Áno, sú ženy, ktoré za takýto článok sú schopné a ochotné predať aj vlastnú dušu. A bohužiaľ sú chlapi, ktorí predávajú ženy na to, aby takéto články mohli dostať v médiách. To, čo sme dnes zverejnili, hovorí o tom, že bohužiaľ strana SaS a nie len ona, aj strana Smer, Hlas, SNS predávajú svoje svedomie, predávajú hlasy svojich voličov a predávajú ich mafii, to znamená Haščákovi. Haščák svojho času skúpil viac ako 20 tlačených médií a viac ako, alebo skoro 30 internetových médií. A tým získal obrovskú moc. Približne 2/3 toho, čo ľudia na Slovensku čítajú, ľudia čítajú v Haščákových médiách. A potom to vyzerá tak, že niekedy 30. septembra roku 2020 zasadá vláda a príde tam minister zdravotníctva a hovorí, že do Všeobecnej zdravotnej poisťovne treba naliať 300 miliónov eur, aby neskrachovala. Aby mohla poskytovať zdravotnú starostlivosť poistencov Všeobecnej zdravotnej poisťovne. A zrazu sa ozýva Sulík a hovorí, že zásadne s tým nesúhlasí. Začne predkladať argumenty, prečo s tým nesúhlasí a že zároveň, keď sa dáva Všeobecnej zdravotnej poisťovne, tej štátnej poisťovne, tak musí sa dať aj Haščákovej poisťovne dôvera. A vtedy pýtal vlastne 30% podiel na tom koláči tých 300 miliónov eur, čo malo ísť do Všeobecnej, do štátneho podniku. Že chcel, aby Haščákovi išlo 90 miliónov eur. Ja som mal vtedy pocit, že to nehovorí z vlastnej hlavy a že kope za Haščáka, lebo mu niečo za to dal. Až v piatok som sa dostal k tomuto dôkazu, ktorý hovorí presne, a je to komunikácia medzi Sulíkom a Haščákom, mafiánom, ktorý je hlavný aktér v kauze Gorila, kde v komunikácii na WhatsAppe presne hovoria navzájom, medzi sebou sa dohadujú počas zasadnutia vlády, čo má Sulík povedať. Potom mu Haščák za to ďakuje a Sulík si za to vypýta úplatok formou bezplatnej inzercie pre cigánikov. Takže poďme čítať spolu so mnou. Toto je Gorila 2. Takto presne mafia zneužíva politiku na to, aby robila biznis na úkor v tomto prípade chorých ľudí. Haščák si jednoducho nedal pokoj a tak ako robil v 2006, korumpoval politikov, tak ich korumpoval aj v 2020. A Sulík si nedal pokoj, tak ako vynášal informácie mafii Kočnerovi v 2010 a 2011 a ukázalo sa to v kauze Sasanka, tak takisto ich vynášal aj teraz, v 2020, priamo hlavnému aktérovi kauzy Gorila. Takže čítajte spolu so mnou. Ako mafia upláca politikov za ich služby. Čiže 30. septembra, není to dobre zaostrené, teraz to je zaostrené, prepáčte, 30. septembra píše Haščák Sulíkovi. Ahoj Richard, od nášho šéfa dôvery som dostal info, že dnes na vládu Matovič predloží návrh na dofinancovanie sektoru spôsobom nie cez navýšenie platby za poistencov štátu, ale cez navýšenie kapitálu pre Všeobecnú zdravotnú poisťovňu. Pokladám to za hlúpy a nepremyslený akt pomsty Matoviča voči Pente. Sulík odpovedá. Sedím na vláde a musel by som odísť, kebyže chcem hovoriť. Preto ak môžeš, napíš mi hlavné argumenty sem, predniesiem to. Tento bod ešte nebol. 3. oktobra Sulík píše Haščákovi. Ahoj. Asi vieš, že som to stopol na vláde s tým, že to prejdeme na koaličnej rade. Ak máš argumentáciu, daj ju prosím ťa Jane, myslené Cigánikovi. Zavolám ju na koaličnú radu v pondelok. Hašťák odpisuje. Dobre ráno, áno, viem. Máme všetko pripravené. Doručíme jej to. Kedy presne v pondelok by mala byť koaličná rada? Stačí, ak jej to dáme v pondelok ráno? Haščák ešte pripomína a dík za poisťovne. Vážim si vašu konzistentnosť. Ty myslíš, že Sulík zablokoval, aby peniaze išli do Všeobecnej zdravotnej poisťovne? Sulík odpovedá, za poisťovne nemáš čo ďakovať. Ďakuj Jane Cigánikovej. Tá zabojovala a mohli by ste jej dať väčší priestor všeobecne. Myslené inzerciu, pozitívne články a podobne. Vrátane milého PR. PR znamená public relation, ako milé články, kde promuješ niekoho, nejakého politika, aký on je šikovný, dobručky, sladučky, ako on myslí na ľudí. Píše ďalej, konzistentná v postojoch je najmä ona. Haščák, určite dáme. Idem na to dozrieť osobne. Ako to dopadlo? Toto bolo 3. oktobra 2020
A dopadlo to tak, že Jana Penta Ciganíková nakoniec mala v Haščákových médiách stovky pozitívneho PR za milióny eur. Haščák dal úplatok Sulíkovi a Ciganíkovej milióny eur vo forme bezplatnej inzercie, kde vytváral im obraz, akí sú oni úžasní, aká sú strana odborníkov, ako oni myslia na ľudí. A zároveň súčasťou tohto biznisu boli negatívne články na Matoviča, Olano, na vládu, proti opatreniam, jednoducho 3,5 ročná štvanica proti nám. O tomto budú voľby. Buď vyhrajú ľudia, ktorí slúžia mafii a ktorí sa pred vami tvária, že bojujú proti mafii, alebo vyhrajú tí, o ktorých mafia v interných dokumentoch hovorí, že sme nebezpeční pre nich. To by som poprosil Mareka, možno aby Mareka Ševčíka aby prečítal z interného mailu, ktorý písal CEO, to znamená generálny riaditeľ vydavateľstva News Media Holding, ktorý písal vlastne šéfredaktorom všetkých médií, tých 50, ktoré Haščák ovláda, kde nás nazval významne spoločensky škodlivé hnutie. Že sme významne spoločensky škodliví a preto Olanu nesmú dávať v médiách, ktoré patria Pente, akýkoľvek mediálny priestor. O tomto sú tieto voľby. Preto nosíme 3 mesiace trička, buď teda my vás mafii nezradíme, preto aj na Raptore je vlastne tento názov, my vás mafii nepredáme a preto aj heslo našej kampane je, že buď vyhrá mafia, alebo ľudia. Bohužiaľ, Sulík sa ukázal ako úplne rovnaký chrapúň a páchateľ ako Fico, Pellegrini, Danko a podobný, ktorí sa takto nechali Haščákom vydržiavať dlhé roky. A za tomu verne slúžia. No ja by som chcel upozorniť na to, že v spomínanom maili sa píše, že v piatok 16.6.2023 chcem upozorniť na to, že politické strany už išli do kampane a oni sa vtedy dohodli a prijali na úrovni manažmentu rozhodnutie, ktoré sa týka politickej inzercie v našich printových a online produktoch. A tam sa píše, že v súlade s etickým kódexom a najmä jeho prílohou číslo 2 zodpovednosť vydavateľa sme dospeli k rozhodnutiu neprijímať politickú inzerciu strán, ktoré považujeme za významne spoločensky škodlivé. No a tipnite si, kto je významne spoločensky škodlivý pre tieto ich médiá. No samozrejme, že Olano. Takže oni v čase kampane, to hovorím teraz o maili, ktorý je z júna 2023, sa rozhodli deformovať celú kampaň tak, že nám nedali priestor v svojich médiách. A chcem ešte ukázať niektoré aspoň články, ktoré vychádzali. Pozrite sa. Ciganíkovú stále, ja som bol členom zdravotníckeho výboru a som to vnímal, že Ciganíkovú stále aj tie médiá vykresľovali ako nejakú záchrankyňu zdravotníctva. Pozrite sa, vláda môže pripraviť zdravotníctvo o obrovské milióny, ale kto? SAS rázne zasiahla. Vieme, ako to dopadlo. Zmyslom mojej práce je zabraňovať elementárnym hlúpostiam. Takéto PR články, to je trend napríklad. Pred chvíľou som... Titulná strana. Titulná strana. Tu sa pozrite. Za kormidlom lode ukázala takmer všetko. Takéto PR články dostávala za to, že bodala dýkov do chrbta svojmu vlastnému ministrovi, teda Markovi Krajčimu, ktorého mala ona ako šéfka zdravotníckeho výboru podporovať a nie byť proti nemu. Ty ukáž... Ja ešte môžem doplniť, asi toto tu napoznáte. Toto sú špeciálne noviny, ktoré vydávajú Penta pod názvom Pluska špeciál, čiže volá sa to presne Plus jeden deň špeciál, kde krásne môžete vidieť PR články, ktoré sú zase pozitívny PR pre Smer, pre Hlas, pre Sasku a pre ďalších a negatívne pre Olano, kde píšu len strašia. Tu napríklad o Mareka Krajčího, ktorý bol minister, dehonestujú. Ale samozrejme pekné články o tom, ako Smer ide robiť dobré veci, ako navrhujú hlasáci dobré veci. A týchto novín pravidelne zadarmo schránkujú po celom Slovensku. Tu týchto novín máme spusty. Od roku 2022 pravidelne tieto noviny, ktoré kritizujú Olano a samozrejme protežujú Smer, Hlas, Sasku a ďalšie SNS a ďalšie strany. Vyslovene manipulácia, kde dávajú prieskumy, ktoré im vyhovujú, kde píšu o tom, že
Matovič určite už sa nedostane, Oľano sa už podľa prieskumu nedostane do parlamentu a takéto vymyslené blúdy píšu v týchto novinách. A tieto noviny zadarmo chodia do schránok ľuďom. To znamená, že zadarmo dostávajú tieto strany reklamu a nikde za tú reklamu neplatia. Takže... A my sme dostávali negatívnu reklamu. Pozrite, ešte jeden som našiel. Sulík poriadne naložil Matovičovi. Je extrémne pomstichtivý a zákerný. Toto si tam dajú a týmto vás krmili. Dlhé roky. A teraz už vieme prečo. Čo viac dodať? Každopádne, dnes sme zverejnili jednoznačný dôkaz, že Sulík hral s mafiou. To, čo pričom bol pristihnutý pred 11-12 rokmi, kedy bola zverejnená Sasanka, pred voľbami 2012, kedy chodil na raňajky ku Kočnerovi a vynášal informácie priamo mafiánovi Kočnerovi, tak on urobil presne to isté o 8, o 9 rokov neskôr. Jednoducho DNA nezaprieš. Sulík zneužije svojich voličov, nabulíka tým voličom, ako on na nich myslí, ako bude za nich bojovať. To sa snažil nahovoriť aj nám, preto sme ho zobrali do koalície. A priznám sa, že ja som mu na všetko aj uveril. Len potom každý ten jeden krok budzoval v nás podozrenie. Ale odnes máme jednoznačné dôkazy. Odnes vieme, čo si písal Sulík s Haščákom a zatiaľ sú 2 hodiny ticho. Sú 2 hodiny ticho preto, lebo vymýšľajú, ako z tejto pravdy vyliezť von. Ak by mal Sulík aj s Cigánikov len trošičku hanby, tak ešte dnešným dňom by odstúpili z kandidátky a naveky by odišli zo slovenskej politiky. Lebo sme ich usvedčili z toho, že sú presne takí istí ako Fico s Pellegrinim, ako Danko, ktorí brali úplatky za to, že robili službičky alebo veľké služby pre mafiu v minulosti. Že sa nehanbíte, páni a dámy. Takýmto spôsobom klamať a okradať chorých ľudí. Od nich zoberiete hlasy a potom dohadzujete len pri tomto jednom biznise 90 miliónov eur Haščákovi úplne bez hanby. A potichu si dávať inštrukcie, nechať písať Haščákom, aby napísal argumenty, ako bojovať proti tomu, aby sme vydotovali štátny podnik, Všeobecnú zdravotnú poisťovňu, môžete sa hanbiť. Samozrejme, nebolo to len o tomto jednom biznise pre Haščáka. Bolo to aj o zákone, ktorý potom 18. mája za neho hlasoval aj Smer, SAS, Smerodina bohužiaľ, aj Hlas, aj SNS. Tento zákon, za ktorý hlasovali, z dielne Janky Penta Cigánikovej, bol o tom, že chcela jedným týmto zákonom zvýšiť zisky pre Haščáka o 100% na úkor chorých ľudí. Z peňazí určených na liečbu chorých ľudí. A v ten istý deň jej vyšiel teda tento PR článok. Podrž mi prosím ťa, Marek. Vyšiel tento PR článok Janke Penta Cigánikovej, ktorý, dovolte, aby som sa týmto s vami rozlúčil a aby ste si ho spolu so mňou užili. Takže čítajme spolu, o čom písali za odmenu v mafiánskych novinách patriacich Haščákovi o Janke Penta Cigánikovej. Čiže nadpis, wow, by to Cigániková vytasila v nady. To je ale telo. Poslankyňa prezradila, prečo to urobila. Poslankyňa SaS Janka Bytov Cigániková je doslova ako živé striebro. Len málo poslancov je pri svojej politickej práci tak aktívny ako ona. Popri tom študuje zdravotníctvo, chodí na prax, venuje sa rodine a je vydaná aj na spoločenských akciách. No to stále nie je všetko. Najnovšie sa rozhodla zdokonaliť už i tak slušnú postavu. Bytov Cigániková ešte včera v parlamente bojovala za to, aby Slovensko neprišlo o milióny eur z plánu obnovy. Dosť ostro pritom kritizovala bývalého koaličného partnera Olano. No dnes už hodila celospoločenské problémy za hlavu a venuje sa tým svojim. Nezaprie pritom ženu a venuje sa teda svojej postave. Príprava na leto v plnom prúde, dúfam, že makáte aj vy, napísala poslankyňa na sociálnej sieti u snímke, na ktorej je s činkami. Okrem posilňovacích pomôcok, ale na fotke zaujali aj krivky Bytov Cigánikovej. Na druhej strane jej postava nie je až takým prekvapením. O poslankyni sa vie, že sa venuje rôznym športovým aktivitám. Okrem posilňovaniu je to aj plávanie či beh. Minulé leto dokonca všetko natrénované zúročila na ťažkom preteku Tvrďák nedaleko Bratislavy. Poslankyňa je známa aj tým, že v lete rada zájde na dovolenku, kde vypne hlavu a užíva si slnko a more. Je viac ako pravdepodobné, že napriek septembrovým voľbám tomu nebude inak ani tento rok. Možno práve preto sa v posilňovni pripravuje na leto. Pozrite si v galérii najnovšiu fotku Bytov Cigánikovej z posilňovne, ako aj tie najzaujímavejšie v plavkách
z minulých dovoleniek. Čo vám chcem povedať na záver? Toto je 30 strieborných. Za toto obludné PR, za takýto článok je schopná Jana Penta Cigániková, Richard Sulík predať chorých ľudí. Za toto vymenili snahu ukradnúť chorým ľuďom 90 miliónov eur z peňazí určených na liečbu chorých ľudí a napakovať ich na Haščákové účty niekde na Cypre. Môžete sa hanbiť. Richard Sulík, Janka Penta Cigániková. Ak máte čo i len trošku hanby, ešte dnes odstúpite z kandidátky. Ešte jedna prosba na záver, ak môžem, všetky médiá, ktoré prišli o 14. na tlačovku, žiadna z televízií našu tlačovku neodvysiela live, ani jedna. Preto sme sa rozhodli natočiť toto video a prosím, zdieľajte to medzi svojimi známymi, aby všetci vedeli pravdu. Ahojte. Majte sa. Poď. 13 minút,